mladík s dobrými nemeckými školami, rodák z Popradu, žije v Bratislave vlak vedúci mojich vlakových výprav, Marian Tevek. Takže, milí rodáci, milí priatelia, chcel by som sa rozlúčiť s vami a naša modra tiež, možno niekoľkými záverečnými politickými poznámkami. To prvé, čo vám chcem povedať, je zhrnúť náš program, tak ako vo svojich rodinách vždy máte niečo na prvom mieste, buď treba opraviť strechu, alebo kanalizáciu, alebo niečo inšie. Tak aj my máme na prvom mieste úplne jednoznačne prácu. Chceme, aby bolo viacej práce. Chceme udržať prácu, fabriky súčasné, tak ako som ilustroval na Embraku, ale chceme, aby pribúdalo viacej práce aj v Spišskej Novej Vsi, ale samozrejme aj v okolí. Aj v Markušovciach, aj v Spišskom Štvrtku, aj v Levoči a inde. Máme opatrenia, veľmi pekné opatrenia a bohaté skúsenosti, ako ťahať investície, ale zároveň robiť tak, aby slovenské firmy boli v zisku a ten zisk nevyvážali, ale aby peniaze investovali naspäť do nás. Toto chcem, aby ste vedeli. Nič ma tak nezaujíma ako to, aby ľudia mali robotu. Aby sme pestovali kultúru práce a nie naťahovanie rúk po dávkach, špekulujúc, že sa oplatí nerobiť ako robiť. Na druhom mieste v našom programe je ochrániť naše euro a dobre gazdovať. Aby sme nevyrábali dlhy, aby sme nezadlžovali naše deti a budúce generácie. Aby nás neodsunuli na vedľajšiu európsku alebo nebodaj slepú koľaj. Máme vynikajúcich odborníkov na to, aby nám neutekali dane, aby sme hľadali ďalšie zdroje tak, že budeme mať peniaze na to, čo treba a pritom sme nezadlžovali budúce generácie. Na treťom mieste je spravodlivosť. Už sme si čo-to o tom povedali. Je potrebné, aby zmeny, ktoré kolegyňa Žitňanská začala, aby mohla aj dokončiť. Krásne zmeny sme začali robiť. Napríklad, sudca dnes musí zverejniť svoj rozsudok. Rokovania súdnej rady sú verejné. Sudcovia si tiež nemôžu už celkom robiť to, čo sa im zachce. Žitňanská zaviedla povinné komplexné hodnotenia. Keď sudca 3-krát neobstojí, príde o talár. Neviem, či viete, alebo neviete, ale prišla s takým nápadom, a my sme za to hlasovali všetci aj vo vláde, aj v parlamente, že zmluvy so štátom nie len, že musia byť na internete, ale nadobúdajú účinnosť až vtedy, keď sú na internete zverejnené. A preto sa odhaľujú aj nepekné veci. Ale my to odhaľujeme, aj tie sítka, keď ste si všimli platinové. Nikto to nezametal pod koberec. Dnes viete, že je trestné stíhanie. Dnes viete, že Žitňanská postihla súdneho znalca. Lebo vždy nám išlo o to, aby ten, kto sa dopustí trestného činu, aby sa z trestného činu zodpovedal. Nikdy sme nezametali problémy pod koberec. A záleží nám na to. A chceme to urobiť, aby bola dôsledne do puntíku vyšetrená aj gorila. Keď nebola vyšetrená v rokoch 2006-2010, tak ju títo nevyšetria ani po roku 2012. Ale ja vám to hovorím pokojne, ale otvorene. Ja chcem, ja veľmi chcem, aby ste poznali pravdu. Aby tí, ktorí kradli, išli naozaj do väzenia. Ale aby mená tých, ktorí boli pošpinení, aby teda boli očistené. Preto je to naša priorita číslo 3. Ešte vám poviem 2. 4. je podpora rodín s malými deťmi. Takých rodín, ako som videl v Lendaku, napríklad včera. Nádherné slovenské korálske rodiny. 9 krstov bolo včera v Lendaku. Všetko robotní rodičia. Mnohí robia ťažko v lesoch. Treba podporiť rodiny s malými deťmi. Máme pekný program, ako podporiť rodiny s malými deťmi, aby mohli pracovať rodičia. Aj mamičky, ktoré dnes majú pekné vzdelanie, aby mohli pracovať doma, aby boli užitočné pre svoje rodiny, ale aj pre spoločnosť.
No a napokon vás neprekvapím, keď ako 5. prioritu spomeniem riešenie tzv. Rómskej otázky. Sú politici, ktorí sa toho boja. Sú politici, ktorým to smrdí. Sú politici, ktorí to nevidia. Chcem, aby ste vedeli a spomenuli si, ako sme konali napríklad v rokoch 2002 až 2006. Aké veľké zmeny sme vtedy začali zavádzať. A hnevám sa na tých, ktorí začali si týchto ľudí kupovať zapálenku pre parlamentné voľby. Toto nesmieme robiť my politici. Nesmieme takto nivočiť ľudí. Ak chceme, aby tento problém bol riešiteľný. Veľmi dobre viem, v akom regióne žijem, alebo sa nachádzam. Veľmi dobre viem, aká je to ťažká téma. Možno 12. už odbýva. Ale nikdy nie je neskoro, aby sme sa tejto výzve postavili čestne. Nikto nechce nikoho urážať. A nesmieme samozrejme byť rasisti. Ale na strane druhej sa nesmieme tváriť, že slušný človek dnes sa bojí výjsť na dvor. A že nás to stojí samozrejme aj veľa peňazí. A celkom na záver mi ešte dovolte 2-3 vety k našej politickej strane. Neviem, či to povedal pán podpredseda Národnej rady Hort, alebo predseda výboru pán doktor Novotný. Ale dnes sa nestačím čudovať, koľko nových strán sa zrodilo a akí sú všetci múdri. Ako nás z billboardov kritizujú a poučujú. Prosím vás, spomeňme si, kam vedú niekedy nové politické strany. Mali sme tu SOP, kde je dnes SOP? Mali sme stranu mediálneho magnáta Pavla Ruska, kde je dnes strana mediálneho magnáta? Teraz vidíte, čo dokázala nová strana SAS, internetová strana, koľko bolo nadšenia. Za rok a pol povalili vlastnú vládu. Mačky vo vreci niekedy majú krásne mňaučanie, ale je to aj obrovské riziko. Dnes sa nám opäť prihovárajú rôzne mačky vo vreci. Ja by som voči týmto mačkám vo vreci chcel ponúknuť spoľahlivosť. Aby sme si rozumeli, my nie sme bez chýb. Ani dokonalí. Ale práve dnes by sme chceli chyby, ktorých sme sa dopustili, dať nabok a nadviazať na to všetko, čo urobilo zo Slovenska peknú krajinu. My sme nielen dobehli Poliakov, Čechov, Maďarov za 7-8 rokov. My sme boli jediní schopní splniť podmienky na zavedenie európskej meny. Lebo my sme vedeli a nebáli sa, aby ste to vydržali, aj keď so škrípaním zubov. Sme spoľahlivá, overená politická strana. S veľmi silným tímom ľudí. A preto myslím si, že na reálnom fundamente si môžem dovoliť osloviť aj vás a poprosiť vás, aby ste 10. marca nezostali doma, aby ste sa parlamentných volieb zúčastnili. A aby ste boli aktívni, aby ste pozvali aj svojich blízkych, priateľov, spolupracovníkov. A samozrejme, že vás chcem poprosiť aj o to, aby ste dali hlas pre číslo 22, pre Slovenskú demokratickú a Kresťanskú úniu, demokratickú stranu. A ja pevne verím, že pre mnohých Spišiakov stále aj vašu modrú. Verím, že aj pre teba, Ľubo. Ďakujem veľmi pekne.